Čaute všetci, aký ste mali víkend? Ja taký pracovný, včera som bola fotiť stužkovú do rána a dnes od rána som bola zase fotiť. Frajer sa mi tu vysmieva, že točím video. Dostala som takúto čiapku a rukavice. Inak toto je Andrej, dnes má meniny. Nemám. Všetko najlepšie. A no, dnes som bola od rána fotiť, potom som bola jesť a tak. No a chcela som vám len povedať, že v stredu vychádza decembrové číslo Slovak menu, kde budem na titulke a bude tam aj Sweet Lady Lollipop blogerka, ktorú som fotila, takže choďte pekne do stánku, kúpte si náš časopis a poriadne si ho prelistujte.